Teraz sa už presúvame do srdca mesta na hlavnú ulicu. Toto je miesto, kde je pred Vianocami vždy najviac cítiť atmosféra. Svetlá, stánky, hudba, ľudia, všetko dokopy vytvára ten typický vianočný ruch, ktorý buď milujete, alebo sa mu snažíte aspoň raz za rok vyhnúť. Ja osobne to mám rád, aj keď niekedy je to tu naozaj na slalom. Vianočné trhy sú kapitola sama o sebe. Každý tu nájde niečo. Niekto si ide dať punč alebo varené víno, iný zas niečo pod zub. Vôňa jedla, škorice, dreva a vareného vína. Toto sú presne tie momenty, ktoré robia Vianoce Vianocami. Páči sa mi, že ľudia sa tu vedia na chvíľu zastaviť. Porozprávať sa, zasmiať, stretnúť s námi. December je pre mňa vždy mesiac, keď sa snažím trochu spomaliť. Aj keď je práce a povinností veľa, takéto večerné prechádzky mestom človeka fakt ukľudnia. Stačí sa pozrieť okolo seba. Svetlá, historické budovy, ľudia v kabátoch, má to svoje kúzlo. Váš potlesk patrí týmto malým baterkám Hip Hop Style.